vás vítam u nového videa. Dneska tu máme zase video z Minecraftu, druhý diel z mojho kámoša servera. A jo, takže tak. Počkaj, chat mám nejaký až moc slobedy, čakaj. Options, chat settings. Skús teraz niečo napísať. Hej, dobre. Teraz si nemôže zapnúť mikrofón, ak tak občas, ale teraz si nemôže zapnúť mikrok, takže... Tak. Hele, kámo, idem za tebou, jo? Ale najprv sa asi vyspím. Sakra. OK. Jedem. Ok. Ha, nefúkaj. Nie, na video nie, lebo by to potom nepočuli už úplne nič. Pa. Ok, som tu. Hele. Išiel by si do nedru? Ok, tak. Idem za tebou. Už som skoro pri tebe, čakaj. Dve minúty a dúfam, že ide obraz. Hebo. Furt si mám nejaké menšie problémy, ale minule išiel na pohodu, tak dúfam, že pôjde aj teraz. OK. What the fuck? Kámo, čo tu robíš? Povedz mi. Ale čo tu robíš? Kámo, ale čo tu robíš? Kámo, čo tu robíš? Čo? Kámo! Počkaj, nie. Kámo. OK, idem cez barák. Tak už vím. Opravil si to. Jasné, na stopero. Už som to opravil, na stopero. To som videl. A čo si videl? Kámo, čo si videl? No však som tam tie bloky dával, no? A?
nechápem ťa trocha. A ideme do toho nedru. Jaj. A ideme do toho nedru. Ok. Tak ideme aj ja s tebou kopať. Nech si aj ja niečo naťažím aspoň. Keď už som o to veci prišiel. Aha! Vieš čo, uhlie sa bude hodiť. Teraz keby ste nič nevideli, tak pardon. A dúfam, že niečo... Dúfam, že aspoň ten obraz vidíte. OK, som späť. Musel som si len niečo. Vážne? Myslím si, že to, že som šiel iba tunak takto, tak fakt nevadí. Tunak nebude asi nič. Ale okej, keď ti to až tak vadí. Okej, tak ja idem do toho nedru. A mohli by sme tu dať aspoň takých 5 lajkov, ak to dáte, bude to super. Nie. Dobre. OK. No, tak čo už. Ty vole. Ja teraz musím byť fakt opatrný. Tadiaľ, ako si sa stával nad hlavou.
Ako, aspoň myslím. Tadeľ, kde si sa stával nad hlavou. Tam som. Čo ideš sem? Aha, ok. Ok, ale kde si? Lebo vieš čo, stretneme sa pri portále, hej, pri tvojom. Ok, idem tam. A tu je mega magma slimeov, mega. Ja tu skoro chcípnem. OK, idem za tebou. OK, ale nie všetko. Ja dám tam nechám. Oh God! Ghast, tu som. Nie! Díky, bidi ostrovček. Poďme, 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 poďme. On po mne strieľa ten debent. Si dement? Kámo, je tu moc nebezpečno. Nie. Máš jedlo? A na čo to píšem? To nebolo zlato a ja nemám ani zlaté boty. Hele, ja nemám ani zlaté boty. A ja som nevykopal zlato. Teda tie zlaté... Jak sa to volá? Ingoty, alebo čo to je? Hele,
kde seš? Kde si? Ak som sa tu iba kvôli tebe stratil. Ak som sa kvôli tebe ja niekde stratil, kde si? Kde si? Kamo, kde si? No tak ale ja neviem, kde to je. Však sem poď späť. Neviem, kde to je. Hele, no. Asi takto, že? Ó, kámo, dík. Aha. Tak už si to pamätať budem. Okay. Ja ani neviem, čo to je, ja ti nepomôžem. Som ovca. Aha. Tak s tým to ti asi ja nepobožím, počkaj. No. Okay. Tak ja prejdem cez Nether dom na môj ostrov. Hele, ja už som na svojom. Ja už som na svojom, takže smola. Teraz som to akurát sem šiel. Okay, počkaj. Hele, nič nemám, mám jedine prúd, Curse of Vanishing, ak chceš. A vieš čo? Idem loviť ryby. S tým Curse of Vanishing moc nechcem. Čakaj. Dobre. My
myslím si, že keď budeme chytať ryby, už vás to moc asi baviť nebude. OK, ja vám ďakujem, že ste sa dívali. Pre toto video by som bol fakt rád, keby ste dali aspoň tých 5 lajkov. A jo, ukončujem video. Čau.